Jediný, koho nemáme, je hlavný herec, inak všetko máme. Na 15 minút sa gumek zastavil. To je morálka. Zapadá nám slnko, musíme si pohnúť. Řeknu to proste s***ne. Docela ťažký projekt. Priatelia, čauko. Tento projekt je, ako ja rád hovorím, veľmi výživný, pretože povedzme si na rovinu, tá preprodukcia trvala asi 2 mesiace. Je to firemné lomeno dokument, lomeno film, video pre klienta Gumex, na ktoré sa veľmi tešíme, pretože je to kombinácia inscenácie, čiže budeme nahliadať trošku do minulosti, ako Gumex začínal a postupne sa prepracujeme až k tomu, ako vyzerá ten Gumex v dnešnej dobe. Tešíš sa na to, že budeš tentokrát iba v roli režiséra? Áno, je pravda, že budem iba v pozícii režiséra. Kameru som odovzdal niekomu inému, a to konkrétne Matejovi, veľmi talentovanému kameramanovi. A je to pre mňa novinka, je to niečo, čím by som sa chcel profilovať viac v budúcnosti a skôr dávať tú kameru niekomu inému. Takže mierny tlak, ale teším sa na to. Ako bude to opäť niečo iné, opäť niečo nové. Myslím, že to iba tomu projektu pomôže. Čauko! Čauko! Nazdar. Čau. 8 ráno a už není scéna. Čau. Dorazili sme na miesto činu. Dorazili sme na miesto činu dokonca presne. To je veľmi pekné. Dobrý deň. A my sa známe z obrazovky. Dobrý. Poriešime. Vypracujeme a máme miesto, kde sa môžeme zložiť. Dobrý den, byl jsem pozván na tuto akci jako doubler za pana majitele, pana Sedláčka, takže moje úloha je stvárnit v různých situacích, co se pokusím, nevím jestli úspěšně, ale to se uvidí později, ale moc se na to těším. Hlavne ďakujem, že ste zastavili Gumex kvôli nám na 15 minút, vraj to nie je úplne easy, čo verím tomu. Bude to veľmi rýchle, budú to 3 zábery, vlastne to isté. Trošku sa posunieme od tej budovy všetci bližšie. Majiteľov na 15 minút sa Gumex zastavil. Tak pripravíme sa a akce! Takže kývame, priatelia! Čože. Ešte sme Dneska neskočili, výnimočne ideme úplne, že presne časovo. Nezvyk byť iba s monitorom a bez kamery. Ťatka ide robiť čo? Jádu líčiť. Yes. Jmenuji se Jan Sedláček, jsem zakladatelem této firmy. V podstatě působím tady 2.2.2024, to bude 30 roků, pokud to dožiju, to je jasné. Filmování, které tady dneska provádíte, probíhá to, řekl bych, v příjemném duchu. No co říct ke Gumexu. Gumex je velice dobrá firma, ale řeknu to prostě s***ně, protože jsou tady nejstarší, což mě teda strašně mrzí. Jako to. Môžeme rozložiť nejak svetla. Priatelia, nachádzame sa na druhej lokácii. Druhej, ak nepočítame JZD a ideme točiť scény v byte. Sme síce v dome, ale my si tu robíme akože byt. Tak pripravíme sa a akce. A inak dnešok prebieha veľmi výživne, veľmi schopne, by som povedal. A máme menší skos, takže ten menší skos teraz sa snažíme nejakým spôsobom dohnať, ale myslím, že už sa nám to nepodarí. Upresne, menší skos 1,5 hodiny. Menší skos rovná sa 1,5 hodiny, ale to nevadí. My sme rátali s 2 hodinami, takže stále máme pol hodinu dobrú. No a valíme na západ slnka na pole. Zapadá nám slnko, musíme si pohnúť. Dobre, Jo. No, to je...
Ahojte. Jo, dneska? Čo? Vôbec neviem, že či to bude fungovať, ale ak to bude fungovať, tak to bude vyzerať dobre. Ešte viac? Jo, jasně, takže jenom tak. Priamo k tomu slnku. Poprosím vás všetkých sem, urobíme drona. Je to krok do neznáma. Krok, který byl pro mě těžký. Avšak když se ohlédnu za sebe, tak jednoznačně stál za to. Ide sa na to tu, priatelia. Chlapi, tak mě napadlo, co kdyby jsme tu naší firmu nazvali Gumex. Zvládli sme to dneska, aj keď to bolo náročné, takže ide sa spať a zajtra repete. Priatelia, nevidno ma, ale ideme sa pozrieť, v akom stave sú naši ľudia. Lebo je 6 hodín ráno a vstávali sme tak o 5, takže ja som trošku mierne unavený, tak uvidíme, že ako vyzerajú všetci ostatní. Čerstvý. Priatelia, ešte raz dobré ráno, nachádzame sa v Strážnici, po firme Gumex, no a ideme točiť. Kamera pôjde takto. Já bych chtěl, aby to byla jako radost, jo? Aby to byla cítit, že to je radost, ale ono to je samozřejmě těžké, protože ta firma to jsou starosti, že jo? To je starosti, péče, něco a zároveň to nechci dramatizovat nějak. Tak co? Ide to dobre a dokonca máme skos iba 15 minút, čo je ako veľmi dobrá správa a tých 15 minút bolo, že sme fotili biznis fotky, takže keby nefotíme biznis fotky, tak sme že úplne presne. Tajná komnata. Tak na Gumex. Zdraví. To je morálka. Pripravíme sa? No? A vraj muži nedokážu robiť dve veci naraz. Aj jem, aj dybím. Toto kedy povedal? Ako dnešok hodnotíš? Dnešok hodnotím veľmi pozitívne, bolo to veľmi výživné, no a valíme do finále. Už všetci sa tešia, lebo sme všetci spinkali tak 5 hodín a sme už mierne spoločensky a fyzicky vyčerpaní, takže tešíme sa na to. Ako proste dopadlo to podľa predstáv a dokonca sme dodržali časový plán, takže skvelé.
Toto, čo za chvíľu uvidíte, to je keď chce človek ušetriť na rentály. Takto sa to rieši v reále. Priatelia, ďakujem vám všetkým veľmi pekne, môžeme si zatlieskať, máme posledný záber. A ideme domov, ide sa konečne spať. Čauko. To sa teší na spánok.